Scusa, c'è chi prende me? Non so più cosa smetti di rosso. Cosa hai fatto? Mostegma! Cook? Marco? Marco, poi di chi mi rosolva da c'è? No! Che mettere hack? Posso fare la pinco? Li metto lo sbagli? Posso fare la pinco? A toto, pozri na toho hudacího slovíka. Když si na něj vyjdeš, Mašu? No pojď. No pojď. Pozri na tata. A hodí, hodí, Uro. Uro, hodí, hodí. No pojď. Hombi, hombi. Hombi, hombi. Hombi, hombi. Očko má, hej. On má očko, Maťko. A ideme ďalej rozbalovať. Hej, hej. Nie, to nie je Maťko, Peťa. Poď sa tu pozrieť. OK. Nie, Maťko. Poťačík, to nie je teraz pre teba. Ty máš dať čeky, pozri tu. Pozri sa Spodíky. Múka, že môže aj tlačiť, vieš. Tak. Presne. Presne tak. Ty dá tlačiť. No vidíš. A to ti jak pekne ide, Marko. Veľký dom. Môže sa tu voziť. Ну, постарай, папи.
Mukáš všetko, čo sa no, tam stlačí, aj ten motýlík. Ešte môžeš aj to tú včeličku, čo tam má. Si skúšala včeličku? Odišla je gula. Maťko, nechaj Maťko. Martinko, tam máš ešte Martinko, niečo. Martinko, poď sa pozrieť. Martinko. Martinko, pozri. Maťko, pozrieme trhať papíry. Svetielka krásna. Martinko, poď sem. Martinko.
No daj.
sa rozhombáš. A to už na to prichádza aspoň, nie? No, hombi! Hombi, Maťko! Hombi, hombi! No šup! Tak, no! A tam musíš aj ty celý hýbať s tým. No ty, no veď sa tu postaviš. Čo s tým on robí? On sa má tak celý hýbať, no on iba rukami, nie? On na to musí ešte prísť. Ale on len ruškami, vieš, a tak sa tak malo omýkal.